Zvedavosť je prirodzený impuls človeka skúmať svet, hľadať odpovede na otázky a rozširovať svoje poznanie. Vydajme sa teda spoločne na cestu poznania železnice, ktorá dnes už takmer neexistuje. Viedenská električka, známa ako Pressburger Bahn alebo Wiener Elektrische, bola jednou z prvých medzimestských elektrických železníc v Európe. Pojem Elektrische zdôrazňoval, že išlo o železnicu s elektrickým pohonom, čo v čase jej prevádzky nebolo bežné, keďže väčšina železníc vtedy fungovala na parný pohon. V roku 1911 začali práce na projekte elektrickej železnice spájajúcej Prešporok s Viedňou. Trať bola dlhá približne 70 kilometrov a dokončená bola v rekordnom čase. Jej slávnostné otvorenie prebehlo v roku 1914. Počiatočná zastávka železnice v Prešporku bola na mieste pred dnešným Slovenským národným múzeom. Linka prechádzala mostom Františka Jozefa, dnešný Starý most, ktorý bol postavený len 23 rokov pred spustením spojenia. V Petržalke sa cestovalo súbežne s Dunajským nábrežím popri sade Janka Kráľa po Viedenskej ceste. Práve tento názov ulice naznačuje, že tadiaľto kedysi električka naozaj premávala. Trasa zahrňala zastávky vrátane Wolfstálu, Švechatu a samozrejme Viedeň. Tento 70-kilometrový úsek zvládla električka za 2 hodiny a 10 minút. Viedenská električka mohla premávať po Bratislave vďaka špeciálnej trati s 3 koľajnicami. Táto trať umožňovala jazdu vozidiel s rôznou šírkou, keďže bratislavská električka mala užší rozchod ako viedenská. Trať bola veľmi populárna medzi cestujúcimi. Využívali ju obyvatelia na obchod, prácu, ale aj výlety. V prvom roku previezla električka až 1 000 000 pasažierov. Toto číslo je také vysoké aj vďaka prevozu vojakov na začiatku Prvej svetovej vojny. Po vojne a rozpade Rakúsko-Uhorska sa situácia zmenila. V roku 1918 sa Prešporok stal súčasťou novovzniknutého Československa, čo komplikovalo prevádzku medzinárodnej trate a cestujúci museli prechádzať colnou kontrolou. Počet cestujúcich postupne klesal a situáciu taktiež zhoršovala hospodárska kríza. Posledný úder prišiel v roku 1938, keď bola Petržalka pripojená k nacistickému Nemecku. Tento politický krok viedol k prerušeniu prevádzky a trať bola definitívne uzavretá. Viedenská električka bola symbolom moderného prepojenia medzi Prešporkom a Viedňou. Aj keď už nejazdí, jej príbeh zostáva dôležitou súčasťou histórie Bratislavy. Dnes nám pripomína dobu, keď 2 mestá spájal elektrický vlak, ktorý bol predzvesťou modernej dopravy.